Naše detičky si pripravili vianočnú besiedku pre rodičov, pre mamičky, pre ockov a samozrejme pre babičky a pre dedov. Takže najprv by sme prešli na prvú triedu, potom na druhú triedu a postupne už čakajú tretiaci pripravení. Pani riaditeľka, nakoľko dnes nemohla prísť medzi nás, ma poprosila, aby som vám pripomenula prevádzku v priebehu sviatkov zimných. A to Materská škola Javorínska.
môžete k nej odísť.